Ako by som zhodnotila svoj posledný predaj chatu Vinosady? Veľkou výhodou bola veľká členitá záhrada, predná časť, zadná časť. Určite to, že chatka bola dvojpodlažná. Chatka sa nachádzala v záhradkárskej oblasti s vlastnou bránou, smetné nádoby, schránky. Pozemok bol oplotený z jednej z druhej strany. Existencia málo susedov. V blízkosti bol potok. Celkovo veľmi zaujímavá ponuka. Chatka bola staršia, tak jednoducho zariadená. Na to sme vlastne použili homestaging, zútulnenie interiéru. Na tie výhody a potenciál sme poukázali fotením a fotkami nielen interiéru, ale exteriéru a rovnako fotkami z dronu. A celkovú takúto zaujímavosť a potenciál určite ukázalo vlastne video s dronom. Čiže toto beriem ako veľké výhody. Ako nevýhodu, niekto by to mohol považovať za nevýhodu, že je to vlastne takej trošku mimo, stále v obci Vinosady, ale to je teda trošku tak mimo v tej záhradkárskej oblasti. Viac menej sú tam viditeľné výhody, ako aj kanalizácia, čo teda väčšinou v chatkách nebýva, býva žumpa. A celkovo túto ponuku hodnotím veľmi pozitívne. Ako som už povedala aj v predchádzajúcom videu, ten predaj bol veľmi rýchly. Dobré nastavenie ceny, poukázanie na potenciál a na pozitívne črty nehnuteľnosti je to najdôležitejšie.